Píte sa v tisíckach riadkov a netušíte, čo vám tieto dáta vlastne hovoria? Zastavte sa. Ukážem vám trik, ktorý premení váš hodinový chaos na prehľadný report za menej než minútu. Volá sa to kontingenčná tabuľka. Je to jednoduchšie, než si myslíte. Stačí kliknúť niekde do vašich dát, ísť na kartu vložiť, kontingenčná tabuľka a potvrdiť OK. Tu vidíte plátno kontingenčnej tabuľky a tu vidíte polia kontingenčnej tabuľky. A funguje to veľmi jednoducho. Chytíte pole a potiahnete napríklad do riadkov. To znamená, ak chcete vidieť pobočky, potiahnete do riadkov. Následne chytíte sumu a potiahnete do hodnôt. A následne vidíte zobrazenie kontingenčnej tabuľky. Ak sa vám takéto zobrazenie nepáči a chceli by ste tam niečo dodať, zoberete napríklad produkty a dáte do stĺpcov. A máte zase iný náhľad na vaše dáta. Ak sa vám takýto náhľad nepáči, zoberete z riadkov a presuniete zo stĺpcov, presuniete do riadkov. A máte iný náhľad na vaše dáta. A následne, ak by ste chceli ďalší náhľad, už len to môžete medzi sebou vymeniť. A takýmto štýlom získate náhľad nad vašimi dátami ako profík.